Je to akože o testovaní verejnej mienky a mne v sekunde pri tejto téme prevažne naskočil taký vtip krásny, vyhodňarský mi poslal ten môj kamarát, ktorého tu spomínam a posiela mi často. Budem to čítať, lebo pre mňa je to cudzí jazyk, tá vyhodňarčina. Ja by som to nevedela tak povedať, ale je to o testovaní verejnej mienky a páči sa mi to. Moja frajírka si dneska oblíkla dres Slovana Bratislava. Robí dajaký, že sociálny projekt a chcela znať, jak budú ľudze na východze na toto reagovať. Dneska už bola opľutá, obľatá kavou, bolo jej vina dané do šalených kráv, aj po papuli dostala, či jej nedziga. No nechcem vidieť, co bude, jak vidze z domu na ulicu. To je tak pekný tip.